Sochári či kováči v Prešove tvorili umelecké diela z kameňa, dreva aj kovu. Pod názvom Práci česť sa tam konal už 17. ročník sochárskeho laboratória. Zameraný bol najmä na výchovu mladých talentov. Alexander Kočiš z Prešova je sochár, odkedy je dôchodcom. Ako hovorí, aby sa nenudil. Za dôležitý považuje materiál, z ktorého sochu vyrába. V tomto prípade je to tibetská žula. Čo sa týka témy, tak je to vlastne taká symbióza. Ja tomu hovorím tomu, že to je človek. Jozef Halický zo Šarišskej Trstenej sa kováčstvu venuje asi rok. Zdôrazňuje, že zatiaľ je iba učňom. Môj dedo bol kováč. Počas roka som sa naučil zatiaľ robiť kované ruže a menšie sošky. Podujatie vzniklo pred 17 rokmi. Tradíciu založili vtedy mladí absolventi umeleckých škôl. Názov Práci česť nemá s históriou nič spoločné. To spojenie práci česť ako zdať hold práci, toto je vlastne to gro, čo chceme povedať. Zmyslom tohto sympózia je to stretnutie výtvarníkov a výmena skúseností, energií, životných pohľadov. Súčasťou akcie bolo kalenie kovadlín. Dobrá kovadlina sa dá spoznať aj podľa zvuku. Zároveň oceľovú guľu pustíme si ju na kovadlinu a čím viac si nám bude skákať, tak tým je kvalitnejšie až zakalená. V rámci podujatia sa venujú aj deťom. Toto je napríklad dielo 13-ročného Ondreja zo Sabinova. Je to z leprového dreva, má to symbolizovať ako osmičku, ako nekonečno. To mi určite ostane ako hobby na celý život, ale ako pracovať by som chcel nejak inak. Tie výrobky, čo vyrobí, je ich teda dosť. Aj klince, čo máme v stenách, tam vysia len jeho obrazy. Na parapetoch sú len jeho sochy, takže máme z toho radosť. O rok organizátori žiadne výraznejšie zmeny neplánujú. Chcú sa opäť venovať najmä mladým, ktorých práca s drevom či kovom baví. Robert Latta, Slovenská televízia.